Gufo ide dupať. To čo? To šmyklo na konári. Ale do piči. Ty už vidíš ten Avinox pod riťu, sa mi zdá. Si prečítal? No, namotal. Ja už vidím obed. Si dal. Jahodky sa ti nechce zbierať. Reze. Máte rezne? Aj my? Do piči. Jebe si pičku. Šmíka to riadne. Šmíka dosť. A furt mi to hrabalo na tých koreňoch, aj kameňoch. Musíme si trošku sfúknuť. Tu tam dával jedna ráno. Fakt? No. No, tak 1-4 predu. Hej? No. To môže to pumpa na piču, alebo čo? Jak sa to volá? Last hour. Posledná hodina? Jo. Z toho 4-hodinového zjazdu z Martiniek je toto posledná hodina. Či jak to je myslené? Vyvážim to. Popíši. Ako od starkej, pravda? No, preklášam. Keď si takto na bajku zožereš hocičo. Aj čučoriedko je hovno od medveďa, keď je kríza. A horák aj Majka chutí inak. Toto ja dám najjazdivejší trail tento rok. Čo? Toto tu. Last hour? Ja? Tak veľa ľudí sa nejazdilo zo začiatku. Ešte asi jazdia, ne? On vedavý. Treba sfúknuť? Dajte ešte. Šmíka to riadne. Neviem, ja tú druhú skalu asi vynechám. Nech to tam bude takéto mokré. Mi tam nechce pokúšať šťastie. Uvidím. Čo to je, prúdka si odklopená? Prúdka odklopené, potom tam je kameň odklopený a potom ide do zakruty, kde je plno takýchto šutrov. Ale tak není to až také, že išiel som tam. Čo, mami? No. Toto sa tu hneď dá skočiť, nie? Je to, reálne to šmíka. Horšie jak po daždi. No. Kebyže prší, tak je to lepšie. Že kebyže prší, tak je to lepšie.
Čo, ťažoba? Nie to ťažoba. Toto aj to skače. Ale šmiklavé je to riadne to, hej. Tam dole hlavne to je, lebo tam bolo veľa prachu. Ja som... sa dalo kopal aj nejako ešte asi povymýšľať. Aha, isto. Ten tá dedesi, Aha. možno by tam čo si bolo. Ale jen tam je nejaká obchádzka. No to je asi nejaká chicken. Kde sem? Sem do tejto zákruty a potom hen tade dole. Tu je akési viac vykladané. Toto dneska obídem. Hen tam dole je tu skala, to nevidno. Ale nevyzerá to nejako hrozné. To som ja si minul. Tu hen tam je tá skala, teraz ju nevidno, tá je celá mokrá. Odklonená. Aha, to vidím. A to ťa rozbehne a dole bola zakrutá plná šutrov. Nevyzerá to nejako hrozné. A to je Skype. Ako to ty jebeš. Som tam minule dvakrát šmyklo. Hej, tam má... A hlavne táto skala. Lebo ten kameň je takto odklopený a vidíš, aký je hen zo šmykla. Ty kožár, ja sa na tom šmyka. Ja na ňom šmyklo predné troška, som musel pustiť brzdy a asi tuto už to vyzerá lepšie. To je úplný sliz, no. No, tento je na hovno. A on sa vybrúsi podľa mňa. On tu za chvíľku ani nebude. Čo? Ten kameň. Tam bude podľa mňa dosť dlho. Myslíš? Neviem. Je taký dopúkaný. Jebam na to? Hej, jebem na to. Už od vleku? Mhm.
Čo, koniec? Nádhera, Pekné to je. to je asi najkrajší trail, aký som išiel. Hej? No len keď bude sucho a dáš si to celé, že naraz, vieš, že budeš vedieť, tak... A ešte keď som sa aj tak pozeral takto z diaľky na vás, jak ste išli, vieš, tam bola taká čistinka, ako Aj keby. toto je lepšie, keď je sucho, lebo sú tu tiež slizké také tie on. A teraz vlastne sa napojíme na pálenicu, na tú staršiu časť. Môžeme ísť potom ešte ku potoku trail v túri, takže... Poďme. A ešte 2 týždne to potrebuje tá noha do piča, aby to bolo normálne jazdenie. Hej, ono keď balancuješ na ones, tak to... To sú riadne staré trailiky. A čo za orechy to tu rastú? No? Čo si tam zase vrzga? Uchytenie iba oska, nie? Asi oska, neviem. Čo iné? Čo by oska? Hm? Už som ho skúsil dotiahnuť. To mi minule vrzgalo celú cestu zo Starej, keď som šlápal domov. Tak si tam musíš dať vazelínu. Čo tam asi je? Aj do zavitu, aj do tej čiapočky šaj. Aj na tyčku. Že by to bola oska. Že je zozadu. Povoli ju, či spúka. No. Hm? A tu tam musíš dať pod tú hlavičku vazelínu. Tak som sa musel vyplaviť. Už som to tam dával, však som na kolesa nahádzal. No vidíš to. Keď čo si nebudeš vedieť, sama spýtaj. Bože! By som si mal nejaké tebe sandale kúpiť do pičele. Keď mám vyrezanú špičku, mi to nevadí, až kým by mi to si nebolo do palca. Ale všade, kde sa mi dotkne palec... Komunistické košiky našlapné a tam nám dajú plech dopredu. Nič, iba palce si cez to prepchám. Nie, no však si tam dajú celú špicu, aby ťa to chránilo. A môžeš jazdiť žabka. Poď, však to tu je nič, iba takáto cesta. Neušpliechal som ťa? Škoda. No boha.
Henka. Henka. Ak sme ho videli, ja vravím, že no boha, lebo aj my máme Rottweilera. Hej. No, no. Hej. Áno. Tonko, sem poď. Poď sem, sadni si. Dobre, ona nepokúše. Pôjde. Pohode. Dobre, majte sa. Maťo. Ona nepokúše. Aby nešiel za nami. Sme tam ani nemali stať. Ale zase kebyže prefrčíš, tiež ho asi neudrží. Ale ja som sa už zaujímal potom o psa. No, keď povedala, že to tento by vás No, a zrazu... neviem, či máte oči v tých tam. Ja sa chcel prejsť už akože ďalej a sa po mne rozbehol. Však akurát keď sme sa rozhýbali, no.